Ešte len 15 ročky mal a už sebe na čižmi ho trošky pribízdal. Jeho cifry, tancovanie, tak sme dobre celi, že mu u nás v domy kľúčové tanečníkov súťaž zrobili. No aj my, čo nás tu vizite, sme boli to tu súťaž aprobovať a dobre sme obstali samých laureátov a odsedených vizite tancovať. A teraz umiem ich nezávaj,
Thank you.